A pod svojím menom spieva? Aj sa prezentuje vo projektoch, ktoré sme videli. Mohli sme vidieť projekty v nejakých... Ktoré neboli u nás. Trošku pomáham, ale chcem. Neboli u nás projekty. Že by bola účastníčkou nejakej talentovej súťaže? Aj. A bola to súťaž talentová spevácka? Aj spevácka. Je z východného Slovenska? Je z východného Slovenska, chytáme linku. Áno, je z Prešova? Do nie. Pekla, Líviu Bielovicu. Ale myslel. Tie tvoje korene trošku tam sú. Moje korene dokonca tam sú. Ty brďo. Nemyslím rodinné, myslím národnostné. Ja chápem, akože rusínske. Dobre. My sme spolupracovali práve v tej súťaži asi, však? Tak to vyzerá. Áno. Tam som ja niekde sedel veľmi podobne, ako sedím teraz. Tam si presne tak sedel. A tak si tam tak sedím a vidím... Sedel si bez škrabošky. A už takže teda si videl... Doma sedávam so škrabožkou, normálne. No, videl som vás na viacerých fotkách, kde ste ich mali. No a čo? Bolo už neskoro v noci. Ja už viem, ale teraz... No ale teraz meno si spomenul. Rýchlo, čo? Že... Ale, áno, takže... A hovorí rusínsky? Áno. Fakt? Vraj áno. Tak nech niečo povie. Či... Povedz mama. Počkaj. Dobre, Marian. Počúvaj. Je tam základ, taký korienok tam je rusínsky. Dobre, áno. Natália Poklušová už u nás bola? Ty brďo. No, ale ona je rusnačka. Je, podľa mňa je. Slúchaj. Natálka je naša divka, ja som by tak domám. Za kým hlavou, Lado, keď to je Natálka? Aj spívala tamto ti NP. Opýtam sa na iniciály, môžem? Môžeš. NP. N. N ako... Ja Natália. Rozumiem, no skús doložiť za tie iniciály niečo. Tak Naď Peter. Nárožný Petr. Peknár. NP je správne, poď. Tak to už. Natália Poklušová. Je to Natália Poklušová. Toto je náš tajný host. Natália, veľmi pekne ťa vítame. Ahoj. Ja by som to neprežil. Ahoj. Ja som úplne, ja zabavím, že to je naša divka. No jasné. A veď teraz ty máš pesničku novú s Ondrom. No. Kávu. No, a nielen pesničku, celé turné s ním. Parádna je. Jasné, to je, že... Natália, teraz je to skôr spev, alebo je to aj, ako to vieš kombinovať teraz? Čo si ty viac? Ja vlastne vôbec neviem. To proste to je, čo príde a čo sa mi páči, tak to robím. Dobre, a to znamená, to turné, to sa ti páči, to bude fajn? Áno, toto... áno, lebo mne sa to páči preto, lebo proste máme s Ondrom tie rusínske, ja som proste folkloristka rusínka a toho ducha to bude o mať. O tom turné sa budeme trošku rozprávať, áno. Ale ty si nielen rusínka, ja mám pocit, že ty si úplne všetko, lebo viem, že ty si sa narodila... Madagaskar. Chcela si byť, dokonca niekde som zachytil také informácie, neviem, či by si chcela, vlohy by si mala na to. Trošku farmárka? Áno. Trošku cestovateľka? Áno. Mm-hmm. Trošku manažérka? Máš nie, Vlado. Ale vyštudovala si manažment. Áno, vyštudovala som, no, vidíš, aj tak manažment, ale... A prečo to študovala potom? Keď si chcela byť farmárka? Pre istotu. A ty si prečo študoval poľnohospodársku? Ale nie, nechcem to robiť. Jasné mi to je. Keď sa budeme baviť o tom tvojom cestovateľskom koníčku, neviem, či to je koníček vyslovene, alebo či je to také prirodzené cestovanie. Nasmeruj ma, aby som vedel pokračovať. Také prirodzené, také, že kam má intuícia teraz volá, je to a? Peru, ideme tam. Do Peru. To turné, lebo to ma zaujíma, lebo Ondro tam má aj Čechomor, má tam aj Natáliu Poklušovú. Je to turné, ktoré je zložené z ľudí, ktorí niečo znamenajú a fantasticky spievajú. Mm-hmm. Koľko pesniček tam spievaš ty? Len ten jeden duet? No predvčerom sme sa s Ondrom dohodli, že dáme tak 5 asi. Tak sme si to tam niekde na ulici vyskúšali a na turné to už bude dobre. Počkaj, no tak ako to viem, že to nie je len také pouličné skúšanie. Že treba sa dať dokopy nejako, zohrať sa? Jasné, ale tak keď niekto to má v krvi, tak podľa mňa proste fakt stačia 2 skúšky. Presne, skúšajú z Babelci. Ale tie turné... To nie je divadelné predstavenie, že ako teraz ideme... Vieme. Ale všetci muzikanti hovorívajú, že to turné je teda aj jednak vyčerpávajúca práca, ale spojená aj so zábavou. Na to sa chcem opýtať, či už ste tam našli nejaké vecičky, ktoré sú zábavné, ale predpokladáš, že by tam mohlo byť niečo ale také. Ale jasné, všade, kde sa ja objavím, tak je sranda. Bo ty si energická žena. Lebo tie tvoje postavy, keď hráš, to je postava plná energie a sexepilu a šarmu, to ty v sebe máš. A keď to dáš aj do piesňa, do takýchto podiových prevedení... No a hlavne tak... tie rusínske folklórne, to proste, to je moja srdce. Zaspievaj niečo. No akurát som chcel, že pusti kúsok. Lebo zaspievam ja, to budú iné gule. Zelené je žito, zelené.
Хороші гості у мене. Співай, співай. Почкай, просим тя, лен трошечку і бастиш, я се до того обгласим. Bude to originálne. Prosím ťa, urob mi radosť. Ja sa chcem odhlásiť do tvojho spevu. Urob mi radosť, prosím. Takže pokračovanie na túre. A toto bolo dnešné inkognito, do ktorého už Natália Puklušová nechce spievať náš tajný host. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne na túre. Ďakujem. Ďakujem. Veľmi sa tešíme z toho, že si tu bola, že ste tu boli, že ste tu boli. Takisto, že ste tu boli. A budeme tu aj na budúce. Krásny večer s televíziou. Joj. Máš bazén? Ja, hej. Ale proti prdom. Ale... proti prd. Zapnem si proti prd a idem. To je výrivka, nie? Nie, to máš takú vaničku a proti prd som si kúpil. Keď vypúšťam, najväčšia sranda. Poďte Miškovi pozrieť, ten port vypadáva. Nie, Miškovi vypadáva port. A port. Mužný chlap je najviac. Mužná žena neznie až tak dobre. Mužný chlap. Tak ženské mužstvo. A keby náhodou ste mali aj malú servítku utrieť mi čielko. A ja si prosím.